Riaci celý Prešov, riaci tým valali, že prešinské ľudze zvokáče vracali a robotu mali. My vám vyčujeme dobré, zdravé šťastie, Petrovianske vám tu zašpívajú ešte. Folklórny súbor Šarišan. A ja vám vyčujem Čurika Čurí Čubatriku. Konia Romeo je vesku z Búhy Žeca Romeo. A tu tému zlému chlapčeka Kandrateo. A keď bolo krátke, pojďme ešte raz.